Isto si videl moje video 5 aut, ktoré som vždy chcel a nikdy si ich nekúpil. No možno po dnešku to budem musieť premenovať už len na 4 autá a rozbehnem nový projekt, ktorý vy budete sledovať. Samozrejme to všetko za dostupnú a zaplatiteľnú cenu. Ale za týmto snom musím opäť vycestovať, tentokrát na východ našej republiky do Košíc. A poprvýkrát tam nejdem autom, vlakom, loďou, ale lietadlom. Diaľnicu tam ešte síce stále nemáme ani po 30 rokoch, ale aspoň tam niečo lieta. Plán je taký, že lietadlom tam a autom späť. Samozrejme ešte pred vycestovaním som spravil jednu podstatnú vec. Auto si online overil. Preto som opäť vyskúšal RPZV.sk a sklamaný som rozhodne nebol. Tu som našiel do detailov rozpísanú históriu, jednak pred dovozom v samotnom Belgicku a jednak po dovoze u nás. Takže kilometre stočené neboli a auto ani nemá za sebou žiadne vážne búračky. A to mi dodalo trocha tej istoty, že tento výlet nebude úplne márny. Vítajte v Košiciach, presne tu na medzinárodnom letisku našej metropoly východu. No a vás určite zaujíma, o aké auto sa to vlastne jedná. No zatiaľ vám poviem len toľko, že ešte nikdy som nevlastnil žiaden model tejto značky a reálne som ani nemal k tomu nikdy blízko, ale toto všetko sa dnes možno, naozaj že možno zmení, pretože priamo tu na východe mám namierené do firmy 411 Performance, kde jedno také auto s hodou okolností majú. Tak mi držte palce, aby som dnes dobre nakúpil. Možno. A možno pôjdem späť opäť lietadlom alebo vlakom, autobusom. Ja vôbec netuším, čo ide naspäť, pretože som sa dosť spoliehal na to, že dnes asi pôjdem vlastným autom naspäť domov. Taxík som nechal ďaleko za sebou a ja sa už nachádzam nedaleko Pereša slávneho, nebudem menovať prečo, ale som už pred budovou 411 Performance a už to tu začína byť zaujímavé, pretože hneď ma privíta takýto krásny mamut. No ale ja musím ísť nájsť jednak to auto, ktoré vám chcem predstaviť a fakt vás nebudem naťahovať, čo to je a hlavne vás oznámim s majiteľom celej firmy, takže ideme ho pozrieť, kde je a hlavne sa pozrite na to, čo je vo vnútri. Toto sú aké auta. Tie si predstavíme, ale v samostatnom videu. Toto je čisto video o mojom novom aute, ktoré vám predstavím zanedlho. No a tuto vedľa tejto nádhernej NSX nie je Keiichi Tsuchiya, ale Mirouzík zo 411 Performance. Ahoj, Miro. Ahoj. Čau. Tak poďme sa pozrieť na to auto, ktoré som dnes došiel možno kúpiť, možno nie, ale na ktoré sú ľudia zvedaví. Nebudem ešte prezradzať, to bude taký šok za chvíľku možno pre mnohých. To ešte nevedia. Ešte som im nič nepovedal, ani nenaznačil. No, ja by som veľmi rád ale bol, keby som si vedel, no napríklad tohto myšiaka. Áno. Ale vy si pozrite samostatné video, kde vám predstavíme všetky autá, ktoré to sú a myslím, že na to, že sa nachádzame na východe Slovenska, tak je to celkom unikátna garáž. Ďakujem. Ja už celkom horím nedočkavosťou, lebo teraz ho prvýkrát uvidím a vám rovno poviem, že čo to je. A ja vám aj zároveň vysvetlím, že prečo zrovna toto auto a možno dôvod vás prekvapí. Dámy a páni, predstavujem vám Kia Picanto. A myslíš, že toto nám zožrali teraz? Že toto je ono? Ja si myslím, že toto tebe nikto nezožere, keď letíš špeciálom do Košíc za 30 €. Takže 3, 2, 1... Tará! Porsche Cayenne prvej generácie, ale zadržte, nie je to len také obyčajné Porsche, alebo obyčajný Cayenne, pretože čo tu máme vo výbave? Niečo, čo som veľmi dlho zháňal. No, mal si požiadavku, aby vozidlo bolo s manuálnou prevodovkou a vo verzii 3.2. Legendárna VR6. Máme tu VR6. Auto, ktoré som vždy chcel, ale nikdy nekúpil. No a dnes minimálne sa idem prvýkrát v ňom previesť v tejto verzii. Vy už ste vedeli na volante verziu 3.6. To bola ale s automatom, no ale nás zaujíma práve táto 3.2. Tak poďme si to otvoriť a naštartovať. Mňa to tiež prekvapilo, poviem, keď som to prvýkrát k sebe dostal, lebo ona už je u mňa dlhší čas. A potom, keď som začal listovať a zháňať informácie, som sa dozvedel až následne, že tá verzia s manuálom je veľmi zaujímavá a práve ten motor s tou prevodovkou funguje inak ako s automatom, ktorý bol trošku pomalý. Pozrite sa, aby ste nám verili, 6-stupňový manuál, 3 pedále. Vnútri tá výbava, alebo celkovo tá výbava je tu taká veľmi nízka, povedal by som až základná, nemáme ani ovládanie. Sparta Offroad. Jediné, čo máme, a toto je vec, ktorú
budeme ešte veľmi rozoberať, možno aj doslova, Áno. je vzduchový podvozok. Pretože tie požiadavky boli, musí to byť manuál, toto bola, ale sa ukázalo ako najväčšia prekážka, že fakt tie auta nie sú, Áno. 95% sú automaty. Áno. Musí to byť 3,2 V6, pretože manuál bol ešte GTSO, 8-valcové, ale to je úplne mimo náš rozpočet, teda môj. A potom, aby tretia podmienka, že to auto nesmie byť na vzduchovom podvozku. Ako ste videli, auto vzduchový podvozok má, ale zároveň je to jediná vec z týchto troch, ktorá je riešiteľná. Reálne sa tie podvozky aj vyhadzujú alebo repasujú. Čiže tohto sa až tak nebojím, ale no, je to jediná taká vec, že pre ktorú som váhal. Tak poďme sa pozrieť, naštartovať si to, že v akom je to stave a potom samozrejme testovacia jazda po Metropole Východu. Ja to furt tak volám, že Metropola Východu. Ja ti to tu poukazujem. Dobre, tak Metropol. uvidíte aj Košice dnes. Ale tieto Porsche budíky, tie sú jaké pekné. Že? Štartovanie naľavo. Áno. Počuješ tú typickú VR6? No ináč kilometr vás budú zaujímať. No. 290 000 kilometrov. Takže nie je to žiadna novinka z autosalónu, ale už dobre zabehnuté auto. Ďalším takým plusom, čo samozrejme máme tu zimné pneumatiky, ale plusom z môjho pohľadu na ten účel, na ktorý to chcem, sú kolesá. Toto sú tie najmenšie, ktoré sa sem dávali, teda 17-palcové. Máme tu celkom taký vysokú pneumatiku, no aj design zimné, takže môžem sa aj zvoziť. Ukážme si ešte zadné dvere, alebo také nejaké veci, že čo tu treba porobiť, tak Veľa neuvidíš, lebo je tam druhá sada kolies, teda neviem, či tebe sa zíde, keďže ty si vyslovene offroadovo, ale tá sada je z GTS Cayenne, čiže je celku hodnotná. No a vidím tu aj hneď jednu vec asi, že ktoré sa bude musieť venovať v budúcnosti. To je, že auto chytá niekde takéto malé hrdzí. Toto je jedna z vecí, ktorú už bude treba robiť v budúcnosti. Keď sa chceš tomu trošku povenovať, tak mal by si to spevniť. Ináč chválim, veľké plus, a toto naozaj nie je dohodnutá vec. Všimnite si, že keď kupujete niekde auta na inzerát, tak väčšinou si tie pneumatiky nahádzané bez igelitu vnútri, ale ty si vlastne dávaš aj na tomto záležať, aby nezašpinili auto. A to auto bolo kedysi moje, čiže ja ho poznám, potom ho mal môj brat, teraz prišiel k novému modelu a toto nás opustí a sa teším, že bude robiť nejakú službu a že to ideš nasadiť. Kedysi to bol aj môj plán. Áno, ale ešte plán, neprezradíme úplne, že čo to bude. Nie. Ale ešte pozrieme teda ten interiér. V ideálnom svete by môj Cayenne mal svetlý interiér, tento je čierny, ale OK. Inak to, že je to úplne základná výbava, napríklad ani vyhrievanie sedadiel tu nemáme. Ale čiernu zase oceníš, Peťo, keď budeš to využívať aj na sadení niekde. Poďme si ukázať ešte ten motor, tú vevericu. Čo hovoríš na tie svetla, lebo... Takisto základ. Mohli tam byť xenony. Čiže to má úplne základné lampáše. Áno, máš tam základné lampy. Keď som to prvýkrát otvoril, tak pre mňa to bolo trošku také smiešne, lebo... Že kde je motor? Kde je motor? Vyzeralo to ako 1.3, keď som si to pozeral, sama diera, všetko by tu spadlo. Keď si zvyknutý, nie? V8 by tu čakal si, alebo 2 turba ešte. Hej, V8 samozrejme podstatne dlhšia, širšia. Áno, ale tento motor účel plní. Áno. Inak je zaujímavé, že na ten účel, čo ja to chcem, tak veľmi veľa ľudí tu 3.2 V6 tam aj má, reálne. A ja tomu aj rozumiem prečo, lebo niekoľko rokov som mal 2.9 Syncro VR6 Golfa 3. A môžem povedať, že fantastické vozenie a veľmi malé ladenie výfuku a máš ešte aj dobrú zvukovú kulisu. Tu to vieš riešiť aj sem. No, nechcem nič naznačovať, ale áno, je to jedna z vecí. To treba premyslieť, aby tam bol aj zážitok. Takže... Môžeme teda zatvoriť. Inak zhranda, ak si zatvoril to kapotu, no že to stichlo. Áno. No, to ešte boli auta kvalitne odlučnené. To tak, čo poviete zatiaľ, aký je váš prvý dojem? Samozrejme, všetko previesť. Testovacia jazda. Tie budíky, keď vidím, bože, normálne, klasika. Že Porsche. Máme tu aj nejaké audio, pozerám, že normálne aj s Bluetoothom, takže už takéto veci tu sú vyriešené, ale toto nie je originál. Trošku sa to modernizovalo, no, aby si to vedel užívať v dnešnej dobe. A ten dekor je ináč pekný. Myslím, že ten bol v sérii vtedy. Ale páči sa mi to, je to pekné také. Čiernemu. Po veľmi dlhej dobe za volantom Cayenneu a prvýkrát vôbec v tom predfacelifte
a úplne prvýkrát s manuálom. Ja som neuveriteľne zvedavý, že čo to bude. A ešte malé upozornenie, áno, mám na sebe zimnú bundu, lebo momentálne ju nemám kam dať. A hlavne tieto sedačky bez toho vyhrievania, to je akože dosť peklíčko. Máme vzduchový podvozok a hneď prvá vec, keď sme len prešli. Počkaj, ti ho dám na komfort teda. No daj. Aby si ho úplne užil. Vidím ten displej pred sebou, tak prvá generácia dokonca vo verzii Turbo mala taký ten farebný displej. Tuto je ešte taký naozaj že oldschoolový, ale za to je akože prehľadný. Ty máš vlastne vnútri aj 996, čo bol súputník tohto auta. Áno. Tak budíky podobné, volant podobný, svetla podobné. Takže celkovo tá DNA tu je. Po facelifte sa trošku stratila tými úzkými svetlami. Ťažko povedať, či sa aj motivovali aj 996 alebo 997, lebo vlastne toto už bol model na rozhraní, ale vývoj predbiehal počas 996. Teraz som hlavne zvedavý na dve veci. Samozrejme na ten zvuk V6 a na tú akceleráciu, lebo múdre internety hovorili, že to je živá mŕtvola, tak si to ukážme. V automate určite, ale v manuále je celkom fajn. A to vôbec nejde zle. Nie. A hlavne ten zvuk. Áno. Olala, tak toto už úplne vidím, čo bude prvá úprava. Auto nech je hrdzavé, špinavé, vieš. Ale musí znieť. Ak sa rozhodnem to zobrať, tak ma čaká cesta cez celú republiku. Takže koľko takéto auto dokáže mať spotrebu? Že kde sa budeme hýbať a to si vy môžete tipnúť, že koľko bude spotreba na tomto aute. Počas zimnej jazdy máme stále okolo, no teraz máme 5 stupňov, takže ideme sa voziť ďalej a za chvíľku vám teda poviem, že kúpil som, nekúpil som. Kia Picanto bez mäkčenia ste už videli. Takže tu som nekúpil, ale otázka je, že či som kúpil auto, kvôli ktorému som sem dnes prišiel. Porsche Cayenne prvej generácie 3.2 VR6 s manuálom. Povozili sme sa, popozeral som nejaké tie nedostatky, ktoré tam sú. Rozprávali sme sa o cene a teraz je otázka, že kúpil som alebo som nekúpil. Bude z toho projekt alebo z toho projekt nebude. Kúpil. Ja môžem tomu uveriť, moje prvé Porsche v živote, no je to Cayenne, je to 911, ale Porsche, týmto pádom môžem aj zahájiť celú sériu. A vás isto bude zaujímať, že aký je vlastne cieľ s týmto autom, prečo som si vlastne Cayenne kúpil. S tým motorom, s tou prevodovkou si myslím, že je to veľmi vhodný kandidát na úpravy v štýle Overlands. Takže áno, toto auto má pred sebou jednak na začiatku hlavne opravy, to je alfa omega, a potom úpravy. A cieľom je s ním absolvovať nejakú cestu, alebo teda nejaké cesty. Pôjdem hlavne do terénu, aj keď nie som úplne na ten ťažký terén, ale chcem s ním prejsť napríklad Balkán, krajiny na severe. Uvidím, čo sa podarí všetko, ale v každom prípade teraz začína celkom dlhá cesta v jeho opravách, úpravách. No a samozrejme, toto by nebolo možné bez partnerov, ktorých vám postupne predstavím. Osobne je to pre mňa veľká výzva, najmä v tom, že takúto platformu som nikdy som nevlastnil takúto značku. No a uvidíme hlavne, čo s tým vzduchovým podvozkom. A ja sa teraz vydávam na cestu domov, mám takmer 5 hodín naprieč celým Slovenskom, no už to nebude 35 minút ako lietadlom. Našťastie, už to nebude 35 minút, lebo ísť náspäť bez auta, tak asi by som bol trošku smutný. A samozrejme vy budete sledovať celú sériu videí s týmto autom. Takže vidíme sa onedlho pri pokračovaní, kde si dáme podrobnú obhliadku tohto Cayenne prvej generácie, aby som do detailov vedel, že čo som to vlastne kúpil a do čoho som sa dal, lebo pre mňa je to naozaj skok do veľkého neznáma. Išiel som zaplatiť benzín a celkom šokujúce pre mňa bolo, že môj stojan už bol vyplatený a Miro mi zaplatil prvú nádrž, že to vždy robí pre svojich klientov. Zati, Miro, ďakujem veľmi pekne, je to obrovské gesto, nejde ani teraz o tie peniaze, ale naozaj o to, že toto pre mňa ako svojho klienta si spravil a pre mňa je to určite jeden z ďalších dôvodov, prečo
práve kupovať auta od ľudí ako je Miro. Ďakujem veľmi pekne, no a teraz už môžeme ísť na tú stúbenú cestu. No a sme doma, trvalo to len niečo cez 4 hodiny. Kilometrov som robil vyše 400 a nejaké tie moje poznatky, ale prvá vec, na ktorú ste sa už určite tešili, že aká bola spotreba. Takže pokiaľ som išiel mimo mesta a mimo diaľnice, išiel som občas aj dynamicky, obiehačky, v žiadnom prípade som nešiel na spotrebu, tak dokázal som jazdiť za 9,5. Ako náhle som vybehol na diaľnicu, kde tá rýchlosť bola stále niekde medzi 120-130, občas pršalo, občas nejaké obiehačky, tak dokázal som ísť a teraz 10,3. Je to podstatne menej, než som sa bál, že to bude. Čakal som niekde okolo 12, 13, ale teda toto ma celkom príjemne prekvapilo. Také rýchle zistenia, auto je extrémne komfortné, extrémne tiché, je to predsa Porsche, jedno z najdrahších SUV vo svojej dobe. 6-stupňová manuálna prevodovka, veľmi dobrá, veľmi presná, veľmi dobre odstupňovaná. A opäť, trošku som sa bál toho diskomfortu, že v takomto aute manuálna prevodovka nie je to vôbec zlé. Veľmi dobre funguje aj vzduchový podvozok, ale ako som spomínal, tam je obrovský otáznik, čo s ním urobíme, aj keď teraz funguje. Neviem, či je to úplne najvhodnejšia vec na to použitie, ktoré plánujem s týmto autom, ale celkovo ten Cayenne príjemné prekvapenie.